mám na účte. Ten, čo povedal, že poslal 5, tak neposlal nič. 3 eurá a ide mi veľký nákup sem. Do piči skurvenej, vyjebanej piči. A nemám smotanu na úhorkový šalát. Nemali. Smotana mi nepríde ani ten kefír, čo som si objednal, čo som chcel aspoň sa zatiaľ najesť. Do piče volačo, aspoň niečo, nejakú energiu mať v tele. Zajebem sa, normálne sa zajebem, ty kokote. Zajebem sa, normálne, ty kokote. Jebne ma. Díky. Jebne ma. Originál ma jebne. Čauko. Originál ma jebne. No nič, bude uhorkový šalát bez smotany. Bude uhorkový šalát bez smotany a spravím pyré. Prvé uvarím zemiaky. Mám len jeden hrnec, takže najskôr uvarím zemiaky, spravím pyré, to prehodím a potom dám piec do toho istého hrnca. Ahoj, kúra. Takže ľudia, posielame šťastné čísla, číslo už tu v profile. Nech vás Pán Boh požehnáva, ledva vidím na telefón, ale taký som jak svajčený. Fuj, do piče. Áno. A keď pôjdem na SK, tak čo sa stane? Namiesto koksu začnem brať piko na krízu. A to bude horšie. Jedna čára, 40 hodín nafetovaný, to nezapnem 2 dní. Ty tu nemudruj, nerob mi tu manažéra nejakého. Na piku určite by som nezapol stream. To by som ale nie tak vyzeral na párne more. Jaj, Bože. Zdravím. Nemám tu kočku. Áno, posielame šťastné čísla. Číslo už v profile, do nevie skopírovať, spraví screenshot a skopíruje v prekladači. Potrebujem sa zregenerovať, takže podporíte dobrú vec. Že idem skúsiť znova prestať fetovať. A zohnal som dobrý byt na 4 dní. Takže ho potrebujem zaplatiť. Takže idem znova skúsiť prestať fetovať. Takže je to podpora dobrej veci. Pozrieť, dobre. Idem dole pre nákup, takže budete musieť vydržať. Spravím si viac miesta, lebo inde nemám internet, len tu na balkóne a jednu paličku, takže tu budem šúpať zemiaky. Niečo tu.
Musí tu byť aj iná Wi-Fi. Ja potrebujem normálne. Zas toto nejde, toto piči. Rozumie sa volá do toho? Piču som zarobil dneska, kokot. Budem musieť vyžobrať od majiteľky, nech zaplatím zajtra. Jak to spravím? Kde? Jak ten QR kód do piče dám do toho? Nejde to, ani minule to nešlo. Piče pojebanej, skurvenej matky, kurve jebanej. Si najskôr džús. Poďme ľudia, posielame šťastné čísla, lebo pojebe do huby táto do piči. A idem robiť kura. A došla aj smotana. Nejaká v konzerve. Au, piča. No však pozri sa, jak vyzerám ešte po včerajšku. Aké divadlo.
ledva vidím na telefón. Zemiaky mi nedošli, či došli? Juice. S vodou zriedený. Jaký normálny. Ale jem na to tieto. Netlnte to more. Tieto kokotiny. Tak neposielajte nikto mne jedno, nepošli. Však ty aj tak nepošleš. Tak drž piču, čo ty tu riešiš cudzie peniaze? A just posílajte peniaze do piče. Just! Tam je číslo už tu profile. Ty koko tupý, pojebaný, skurvený. Na silu posílajte tie peniaze kvôli týmto dementom. Vyjebaným do piče. Nemôžem tak kričať, lebo ma vyhodia do piče. Cez fotoaparát a to automaticky ide. Zapálim si najskôr. Mám piči, idem to uvariť. Najem sa, keď ma vyhodí, ma vyhodí. Čo? Pôjdem na ulicu, neviem na to. Nebudem sa zbytočne znervozňovať, nemá to zmysel. Iný, no. Neviem, že koľko pošleš, toľko. Treba mi 350 € dokopy. 150 na apartmán a potom tu mám one nejaké pičoviny. A najmenej mi treba, neviem koľko, však koľko pošleš, toľko pošleš do piče. Na čo tie otázky, koľko mi treba? 250 € mi treba, najmenej. Aj zas ti vadí, že niekto posiela niekomu peniaze. On jemu. On posiela jemu. A prečo ty jemu posiela? Prečo mu posielate? Však to je strašný kokot a vy ste ešte väčší kokot, všetci ste kokoti. Keď si posielate takto peniaze, to ste kokoti. Kokoti ste. Všetci. Úplný kokoti.
Úplný kokoti sú, lebo posielajú peniaze. Strašní čuráci. Pomôže. Dík. Číslo účtu profile. Tak, za chvíľu začne. Aha, díky. Lebo regenerujem. Regeneruje telo, preto mám obrovský útlm. Potrebujem jesť, spať. Prečo by som to robil? Tebe, aby sa darilo, aby si bol zdravý celý život. Bez úrazu. Ti želám bezúrazový život. Díky. Ľudia posielame šťastné čísla, číslo účtu mám v profile. Nech vás Pán Boh požehnáva. Nazdar. Vy, čo nemáte, tak nech máte, vám želám, zo srdca vám prajem, nech sa vám darí. Keď zaplatíš. Kokoti vypýtaš. Nejaký príbeh. Kokot, jak ma ťahá do spánku. Nebudem sa znervozňovať. Kľud, hlavne kľud. Ďakujem. Ačko, díky. Tak ja si namiesto smrťky upečiem kurať dneska, spraviť si uhorkový šalát. Takže môžete prispieť na uhorkový šalát a pečené kura. Číslo účtu mám profil. Díky. Idem sa zregenerovať, takže platíte za dobrú vec. Za tento fajnový byt s terasou. Dole je bazén. A tu sa idem pekne zregenerovať. Dám si fajnový cháles, dobre sa prespím, v kľude, je tu ticho, je tu pokoj, príjemne je tu, cítim sa kľudný, dobre mi je. Za chvíľu chytím nervy, jak svíňa, lebo účet mi stojí, takže posielame šťastné čísla, poďme. Tu začnem vyjebávať, rado. Hlava, nehlava. Bom. Kokot. 4 zemáky mi došli takéto more. To piče, to z toho píre nespravím. Budem musieť spraviť ryžu. Budem musieť spraviť prvú ryžu a potom stehna. A rozmýšľam, že jedny stehná upečem dneska a jedny zajtra. Jedny si dám s chlebom dneska. Len tak. Nie som naťahný. Nie dlho. Šťastný? Čo je to šťastie? To mi automaticky zatvára oči. Telo pýta spánok. Tak veľmi potrebuje telo regenerovať orgány. A nemôžem, musím robiť.
Nechcete to tlmiť niekto? Nie sú tu nejakí moderátori? Pozrite sa, aké debilné profily. Čo je to normálna robota? Dobrý deň, máte nejakú normálnu prácu pre mňa? Lebo ja robím nenormálnu prácu. Zarobím 3000, 4000 eur mesačne z TikToku a chcel by som mať 1180 v hrubom plus stravné lístky, preplatenú cestu a aj dovolenky. Máte? Ďakujem veľmi pekne. Životopis, dobre, idem napísať. Sestre, nech mi ho spraví aj v angličtine, aj v nemčine. Nehnevajte sa ľudia, ale ja není som normálny, idem si nájsť normálnu prácu, takže vypínam TikTok. Aby som mohol normálne pracovať a normálne žiť ako normálny človek. A večer si pustiť televízne noviny a dať si fašírky od Julky. Julka, díky moc. Ahoj. Janka, díky. 277 ľudí. Ľudia sú tam 2 sedmičky, takže to je teraz, kto pošle 777 na môj účet, bude mať šťastie. Číslo už tu mám v profile. Nech sa páči. Idem nakrájať zemiaky, počkať, či tam je nejaká doska. Serus. 280 ľudí, dobre. Tie zemiaky nebudem čistiť, to jemnem do rúk spolu so stenami. Mám piči. Tak to spravím aj uhorkový šalát, ale prvé nakrájam zemiaky. Aké krásne. A došla mi aj majonéza, fajn. Ahoj. Dobre, dneska sa dobre prespím a zajtra pôjdeme na to turbo. Budem musieť vyžobrať od majiteľky, že zaplatím zajtra. Čo mám robiť? Nevládzem ťahať normálny stream. Vidíte, že si unavený, nezarobíš nič. Nič nezarobíš. Musíš mať veľa energie. Ja nemám. Čauko. Takže to budem musieť takto spraviť. Nemôžem sa znervozňovať zbytočne. To je ďalšia energia. Úplne zbytočná. Zbytočný stres. A keď ma vyhodí, tak ma vyhodí. A dúfam, že ma nechá. Stane sa. Niečo si vymyslím, že v kancelárii neviem čo, alebo že neviem, čo je mám povedať. Prečo jej neviem zaplatiť dneska.
Do piče, vyjebanej, skurvenej piči. Neznervózuj sa, Matúr, neznervózuj sa. To neposlali mi za faktúru. To určite nie. To si bude myslieť, že nemám peniaze. Myslím nejakú inú kúleho. Pokecaj no so mnou, ba. Čo to je? Že prevod trocha 3 dní. Aha, díky moc, Martin. Už Martin posiela 10 eur, nech ťa Pán Boh požehnáva. Nech si zdraví celý život. Zo srdca želám. Nech ma netrafí šlak. Jebne ma. To dar piecť. Piči, to je do reštaurácie, menúčko, kokot.
Toto nedopadne dobre. Lebo ja zajtra budem tiež až večer vedieť zaplatiť. Ty kokot. Jaj. Piče tam, piče, baterka mi odchádza, piči. To sa nedá neznervózniť, to sa nedá neznervózniť. Fuj. €13 budget. 13 €. To spravím. Čo dostane ban za nožík, ty kokot. Jebem na toto boha, vyjebnem piči tam. Skurvenej piči. Kurva.
kurva, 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 kurva. Kurva, vyjebaná, skurvená, kurva, zasraná. Piče. Ja neviem, čo budem robiť. Nič, idem na ulicu. Čo budem robiť? Najem sa, aspoň dobre sa najem, mám piči. Dobre na to. Takéto piči, aký černý. Nič, nemám jak zaplatiť nájom. Nemám jak vybrať peniaze. Bývam tu zadarmo teraz. Za chvíľu ma vyhodí. Neviem, jak to robím. Nijako. Ja varím si, najem sa. A jedno piča. Piče, vyjebanej piče. Skurvenej kurve, kurve zasranej, vykokotenej, vykurvenej, skurvenej kurve vyjebanej. Neviem. Na čo ja, koľko som robil ten veľký nákup, aký som prijebaný. Myslel som, že viac zarobím. Stále je tu 257 ľudí, takže posielame šťastné čísla. Baterku za chvíľu nebudem mať a donútra mi nedočiahne Wi-Fi. To je v peknej piči, chlapci. To je v peknej piči. Počkaj, však ja tu mám vlastnú Wi-Fi. Kde je ten skurvený kód na tú Wi-Fi? No? Zistíme. Ešte bude dobre nakoniec dneska. Nie? Budem mysleť pozitívne. Ďaleko one, o výplatách sa piče. Posielame šťastné čísla. Posielajte anielské čísla. Číslo účtu na profil. Kokot, ja nemám ani hlas, more. Tuto, kde som na mesiac. 1200.
Fajné. Neviem, koľko smotany tam dám. Som v piči, no. Posielajte šťastné číslo účtu profila. A vrátim sa domov. Robím zbierku na letenku. Už mám 13 eur. Díky. Aby ste boli zdraví za to. Celý život. Pomôžte. Vy ste taký dobrý, díky. Matboj, díky moc, Matboj. Ale tieže, takých 800 eur. Ja neviem, kde ty, čo tu furt píšeš o tých 800 eur, kde si ty videl 800 eur. Či teba do toho? Však ty si neposlal nič. Ty sa tam staraj o svoje peniaze. Nemám. Kokot, piče tam vyjebané. Som v piči, ľudia, som v totálnej piči, v totálnej. Zas. To je život na hrania. Asi naozaj pojem radšej na liečenie. Ja už nevládzem. Toto sú strašné stresy. Fuj. Strašný stres. Kokot, jak sa potím. To asi z tej uhorky, more. Potrebujem peniaze. Pojem na ambasádu. Číslo účtu profila. Díky. Však to potrebujem teraz vypotiť. Preto som objednal tento byt na 4 dní. Len ešte som ho nevyplatil. Mám 4 hodiny. 3 hodiny, 3/4, aby som ho vyplatil. Chýba mi 140 eur. Jedna klobačka, no.
$40 na noc. Vyhodí ma von, čo by sa stalo, keď zaplatím. A von, čo by sa stalo, keď zaplatím. Vyhodí. 300 ľudí. Posielame ľudia. A von, čo ľudia. Piče, jebane, piči. Ja tu 78 eur mám. Na čo si vymýšľate tie piče, jebane, piči? To pičoviny. Že posielate peniaze. Na čo je to dobré? A tým už ani tu sa nebudem vedieť ubytovať. Ahoj. Ahoj. Poďme ľudí, 300 ľudí posielame šťastné čísla. Presne tak, číslo už tu profile. To nikoho nebaví, keď nerobím hype. A ja nevládzem, musím sa vyspať. Pecka. Zajtra budem ešte viac rozbudí. Nebudem mať kde spať. Veľmi krátko. Na chvíľu zomrem. Keď neprestanem. Veľmi krátko. Už párkrát som skoro umrel. Aj tieto 4 dní. Včera som skoro umrel tiež. Tesnotky, úplne tesnotky. Tam rovno aj tú poslednú uhorku už bude. Škoda, no. Nemal som drahšie. V Bratislave. Svetovo. V jakom pomere? Cena, kvalita? Ázia. Tajsko. Nič v uhorku. Čo si dala? Teplo je tu jak hovado. Hej? Koľko stupňov máte? Neviem, ale sa potím jak púča. Trojnásobok ľudia, hrám Betkým. Ahoj, Betka. Ďakujem za lajky, ďakujem. Máme trojnásobok.
Tomi, ahoj. Ahoj, dobrý večer, Tomi. Ahoj, Zlatko. Strašne rýchlo sa mi vyvíja baterka. Koľko potrebujeme? 20. 20 eur potrebujeme. Tak. O 30 ľudí. Čauko. Uorku. Nedám dokopy 200 eur, ani keby som sa posral, ty kokot. Do 9. Čo? Díky. Chcem, no. Dostali ste rukavicu niekto?
rukavica Juraj. %, baterka. Kurá sa mi vôbec nechce robiť. Tam je pol hodinu do piču a ešte nič. Servus. Posielame šťastné čísla ľudia. Bože. Malborky. Ale to sú také iné malborky. Díky. Áno, cigarety. Vnútri mám Wi-Fi, no neviem sa na to napojiť. Piči, vyjebanej, skurvenej piči. Pič, 10 eur som spravil za celý stream. Nemal som tu ostať. Nemám to z čoho zaplatiť. Vyjebaného, skurveného. Piči tam. Zabudol som kľúče vo vačku od apartmánu z druhého hotela, už ma tam nechcú pustiť. Ten hotel mi odpadáva, tuto nebudem vedieť zaplatiť. Tu mi odpadáva hotel a henta majiteľke dlžím 180 eur, takže aj ten hotel odpadol. Nemám kde spať. Za chvíľu. Len ja potrebujem zregenerovať, tak potom umrem. A ešte chlapcom dlžím veľa peňazí. Zas to isté dokola. Piči som. Som pekný piči. Však nech pošlu len na ubytovanie do piče. Nech to vyzbiera niekto iný. Lebo ja neviem. Potrebujem to ubytovanie zaplatiť. Si nechcem kúpiť fet. Ja sa nemám jak dať dokopy bez peniazy. Ty nič, ty vypadni do piče. Obkový list, debilko. Budem sa ich zabesiť. Piče, nemánej skurvenej. Pečet ma bolí. Čau, ahoj.
Díky. Spal som 10 hodín v noci. Díky. Potrebujem ešte spať. Nemám zaplatené. To mám rezerváciu za 150 eur. A neviem, jak je to zaplatím. Aj keby som mal, neviem to vybrať. Keď to chcem vybrať, viem len cez jedného chlapca a tomu dlžím 75. Takže potrebujem 225 eur. Dajme tomu, že zajtra by som jej dal polovicu, druhú. Takže 150. Serus. €150. Je tu 200 ľudí, keď každý pošle po eure. Tak to bude akurát. Číslo účtu mám trochu díky. Pečen kúra, úhorkový šalát som robil. Prišiel ti už nákup? Hej. Vyzdvihol si ho? Chvála Bohu. Za chvíľu nebudem mať baterku. Nemáš nabíjačku? Mám, ale internet mi nedočiahne donútra. Vy tam máte koľko teraz? 5 hodín? 6? 3/4 na 6. Ty pičo. Ľudia, nechce sa mi vysielať, už sa mi nechce, už som unavený. Dám si to do kola vypínal. Unavený do života. Je to tak. Ale je to tak, nie? Darmo si budeme vraviť, že nie, je to tak. Generácia zmytov. Vy ľudia, čo robíte? A ty čo máš v pláne? Naješ sa, ideš spať? Najem sa a zbalím si veci a idem preč, lebo nemám zaplatené. Koľko musíš platiť? Idem von. 150 eur. A nie je tam také lacné bývanie, že napríklad, lebo som pozeral teraz takého, čo chodí po krajinách a že také za 15 eur alebo za 20, nevie sa, nedá sa tam nájsť. A niekde nájdem. Lenže musím zaplatiť dlhy. Tuto v Bavare, aby som mohol odísť. Aha.
No, sranda to není isto, ale podľa mňa, keď stadia odídeš, bude ti dobre. Akože niekde inde, tam, kde si v tej krajine, niekde inde do iného mesta, dobre ti bude. Klaudi, ďakujem. Nový štart. Klaudi, ďakujem veľmi pekne. Unavený je, čo by mu bolo, je unavený. Teraz mu aj internet trošku seká. Ale už si sa prepol za tie mesiace do toho režimu, nie na ten čas. Ideme ľudia, Karol. Jasné. Ideme ľudia, každý po eure posielame. Číslo účtu má v profile, ďakujem. Potrebuje zaplatiť byt. Čau. A zajtra budem hypovať. Lebo dneska sa potrebujem prespať. Neverím tomu, že sa mi to podarí vyzbierať. Bez šance. Čo? Hej? Ale rýchlo ste hovorili, nie? Ľudmilka, zdravím Ľudmilka. Díky. Takže tak. No. Toľko by som k tomu povedal. Najvyšší čas ísť. No. Vladenko, má holčičko, jak se teď ty děvko máš a proč ty děvka nespínkáš? No. Ľudia, prečo nespíte? Že veľa hodín. Poďme si ľahnúť. Poďme si ľahnúť a poďme všetci spať. Ďakujem za follow, Michalani. Áňo, oni tam majú teraz 6 hodín po obede. 6 hodín po obede tam majú. No dobre, Karolo. Čau. Ďakujem. Čau, Karolo, ahoj. Ďakujem. Čau, Karolo, ahoj. Nemôžem vyspať. To mi je, no. Potrebujem regenerovať. A nemám oné z čoho zaplatiť nájom. Číslo už som mám profil, mi chce pomôcť, díky. % baterka. Co mám piči? €15.
eur. Zajtra by som vyplatil zbytok.